Dobrý deň, dámy a páni, ja vás vítam u dnešného videa. Dneska si tu overíme, že či je to pravda, že GTA 5 funguje na Nvidia GeForce 720M a Intel Core i5 tretej generácie. Takže dajte odber, like a zvonček, to je samozrejmosť. A dole do komentárov napíšte, čo si o tomto videu myslíte. Ďakujem, nebudem to okecavať a ideme na to. Takže spustil som GTAčko. Kebyže ste sa čudovali, že prečo také nízke rozlišenie, ja som tu raz bol. A vlastne problém bol v tom, že Nvidia GeForce 720M nevie renderovať pri rozlišení 120. No, neviem, aké to už bolo rozlišenie, ale v skratke, tak ten počítač, neviem, aká figa bola s ním, ale nedokázal renderovať na vysokom rozlíšení, než by mal. Preto je teraz GTA 5 na rozmery 800x600. Ďakujem za malú pauzu. Ináč, funkčný počítač, áno, Sonic Master. A počkáme, dokým sa načíta. Takže dámy a páni, vôbec sa to neseká, ale mám nastavené rozlíšenie na 800x600. No a jak vyzerá jazda autom, to teraz uvidíte. Takže urobíte Včko. To som len teraz stiahol GTAčko, ale napríklad keď nabúram, tak sa akože nič nestane. Ale kebyže vybuchlo auto alebo nejaká vec, tak sa to začne sekať. V tom je ten problém. Pretože tento počítač je z roku 2013 a tá grafická karta by mala zvládať takúto 3D hru. Možno, že by to ešte aj zvládlo oveľa lepšie GTA 4, neviem. Pretože ja tu GTA 4 ináč mám. Áno, je to pre Xbox 360, funguje to aj na Xbox One. Alebo nejak tak. Je to Grand Theft Auto IV. Áno, kompletne všetko tu máme. Aj nejaké kupóny. No proste, máme to tu. Ale neviem, že či bude fungovať na počítači, keď to spustím. To si môžeme vyskúšať v ďalšom videu. Trochu som to odbočil, ale nevadí. Takže napríklad skúsime nabúrať do stĺpa a uvidíme, jak sa to bude sekať. Pretože teraz, keď toto robím, tak sa to už trochu viacej seká. Možno, že ho nájdete na bazoši. Ale tento počítač, to je stroj. A prečo som robil toto video, sa asi pýtate, no pretože som na YouTube videl jedno video, že nejaký chlapec spustil GTA 5, vôbec sa mu to nesekalo, na Intel Core i3, presne takejto generácie a Nvidia GeForce 720M.
was entirely your fault! Report assault with a deadly weapon on San Andreas Avenue. That's me! 996 on San Andreas Avenue in Pillbox Hill. A neviem, aké malo rozlíšenie obrazovky, ale dá sa tomu uveriť, že to ten môj počítač dokáže. Pretože dnešné notebooky sú len laciné plasty, hneď sa ti rozbijú, LCDčka nie sú až také pevné. Sice viem, že procesory už lepšie sa taktujú, ale nie je to stále vono. Nie je to stále vončo. Jak tieto staré, legendárne notebooky, ktoré boli pôvodne robené na kancelárskú prácu, ale aj na trochu menší gaming s nízkymi nastaveniami. Kebyže ste chceli nájsť inštalačku GTA 5, tak ju nájdete, choďte do Google a tam choďte, že GTA 5 torrent a tam kliknite na nejaký náhodný web a potom sa už začne vzťahovať. Keď tam bude, že password 1, 2, 3, 4 a nejaký link, neverte tomu, to sú len aplikácie. Áno, je to tak.
Teraz si ukážeme, ako oheň reaguje. Ale nič sa nedeje. Lebo keď takto zoberieme, tento počítač je ideálny pre túto hru. Síce aj keď nastaveniami není dobrý. A ešte som musel vypnúť nejaké vylepšovacie funkcie, ktoré podporujú silnejšie počítače, pretože tento počítač je taký šrot, nechcem tomu chudákovi rozprávať, ale normálne keď zapnem na tom Counter-Strike 1.6, tak keď to hrajem trochu dlhšie, tak už sa mi to začne sekať a nebude to vyzerať dobre. Dobre, takže toto bolo také informatívne video, že aký hardware môže podporovať váš počítač, alebo keď máte taký rovnaký počítač, možno že aj s vyššími frekvenčnými nastaveniami, pretože ja som vám ozaj neklamal, je tam Intel Core i5 a Nvidia GeForce 720M. No a keď máte trošku už novší počítač, alebo ešte takéto staré kvalitné veci, dá sa to. Len u Jakubového počítača nie, pretože tam má Intel Celeron a veľmi najhoršiu grafickú kartu na svete od Intelu. Nemyslím Intel Arc, tie sú celkom dobré, ale Intel Mobile alebo niečo také. No proste Jakubov počítač to neutiahne, ale Matúšovi sa sekal Matúšovi sa sekal onen Fortnite. Chcel si zahrať, ale musel ísť do nastavení a zmeniť rozlíšenie obrazovky a tak, no. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať odber, like a zvonček a dole do komentárov napíšte, čo si o tomto videu myslíte. Ďakujem, že ste sa pozreli na to video a čau!